Práve som zatiaľ zažil toho nie až tak veľa. Hlavný rozdiel oproti Bratislave je, že tu máte metro. A inak som bol iba na tréningoch a hrať padel a v dobrých reštauráciách českých. Prvé tréningy boli veľmi náročné a vo vysokom tempe, ale veľmi som si ich užil a tento týždeň už konečne pracujeme s loptou, takže sa na to veľmi teším. Takže do Prahy ma priviedla hlavne škola a futsal. Na futsal ma baví hlavne útočiť, nie brániť a samozrejme dávať góly a prihrávať na ne. Futsal som sa dostal cez jedného kamaráta, Jakuba Strapeka, ktorý ma raz zobral na tréning a sa mi to veľmi zapáčilo. Tak hral som v Bratislave za Pinerolu a pôsobil som aj v mládežníckej reprezentácii do 19 rokov. Dokonca aj osobne, Pána Smiežičku a aj Filipa Vaktora, viem, že tu hrával. A poznám ešte jedného Igora Levského, proti ktorému som hral, ktorý aktuálne pôsobí v Lučenci. Ja ďakujem.